teraz ide, teraz ide. Prečo mu to tam tak zašúchalo? Tam buzí od duchu. Brzda, ne? Spojku nestlačil, keď išlo vodu nádať. Ja to viem. Tak keď neslačíš spojku, tak to tak... A keď to bude robiť tak veľa, tak ona prevode upanovám. Pozor, nechoď sem. Ja to dám na YouTube, to je úplne husté. Daj to na sluhu. Oni všetko kúkajú. Čo? To je stará korba? To je nová. To nevidela. To je nová. Ale tu už máme 3 roky takto. No, jen to mať koľko? No, aj 5. Koľko má ten trambus rokov? Víš, jak ja volám hen toho oného mladého, čo tam teraz išiel? Čo? Ja ho prezývam Mišo. Ja ho volám oný, vymytý mozog. Bo keď ma vozil, oné, na John Deere, keď chodil oným, tuto. To išiel 40-kou? Ne, oné, tak, nešiel 40, išiel skoro 30, čo som sa kúkal, onými, cez pole a... Si kokos, si mi tam behol. Ja tak... To som bol potom ja. A čo? A... Čo šialené, že? Ne, už je úplne jak oný. A on zabočil a on sa čuduje, že mu tam oné volá, čo prasklo vonom. Bude... Otočil volantom na plné oné pecky a potom mu tam volá, čo oné. Vzadu z tých lemkenoch prasklo. No, sme tam stáli. Fakt, on to zdvihol a stál tam pol hodiny. No, hej, Maťo, teraz choďte na kraj, keď pôjde sem, tak ja budem otáčať oné kameru. Môžete? Ja som, keď si bol malý, aj ty keď si bol malý, ty si myslel, že z toho kombajna tie reťaze postavkajú, ale tie reťaze to tam pohýňajú a medzi toto ide a cez tomu si také nože. Učíto! Hentá zostane tu, aj táto. A teraz sa on otočí. Doriti. Približiť. Na druhej strane to je ten tvoj vymytý mozog. Vidíš len tam ten nos, Miloš. A teraz to zapne. Tu. Nedrgaj. Učil som vám ísť na druhú stranu, lebo tam bude stať veľký John Deere. Vlečkou. Malý John Deere. Ten malý, to viem, ten sme videli, ten bol pred chvíľou tuto. Uhni hlava. Ako rýchlo ide, no? To keď kosíš kukuricu, môžeš ísť rýchlo. Keď obilie, tak nie. Keď kosí obilie, on ide volať 50 ide. Keď kosí obilie. Teraz ide ale 70. To si nejak prehnal. Nemyslíš? Ale očul som, že jak tú kukuricu mláti. Že to poseká, po takom válci to ide do takého bubnu, čo to tam otrase. Potom to volá, že ide, kde dá do letu.